Čauko ľudia, vítam vás z ďalšieho videa. Po dlhej dobe som tu samozrejme s Lenkou. No a ideme hrať túto hru. Lenka, jak sa to volá, ja som to zabudla. No nevieme, jak sa to volá, ale ideme hrať túto hru. No, spočíva to v tom, že tu budú také hlavy. Vidím, že už tam jednu vidíte. Takže, a to bude ešte len prvý level toto. Takže skáčeme dolu. Takže tu sme už v tejto nebezpečnej zóne, kde behajú. Ja vám to teraz ukážem. No proste, kúkajte. Bude tu jedna taká hlava. Bože. Zmizla. Ľudia, sme si s Lenkou trošku menili skiny. Kúkam, že Lenka si ešte mení. No do komentárov to môžete ohodnotiť. Je na najlepšie, 10 najhoršie. Takže tak. Aj môj skin môžete ohodnotiť, keď chcete. No, to funguje takisto jak u Lenky. No a dúfam, že už zmizli tie hlavy. Kúkam. Lenka, už tu nie sú tie hlavy. Tak sú. Sú tu bohužiaľ ešte tie hlavy. No isté, to sa nedá stratiť. Ja som hral zle na schvál. No, tak asi si počkáme. A napíšte schválne do komentu, že kto má skin lepší. Keď ja, no tak napíšete fialové srdce. A keď Lenka, no tak jaké srdce? Modré. Takže ja fialová, Lenka modrá. No tak ešte si počkáme. Kúkam, že Lenka tu tancuje, keby ja neviem čo, zašalala. Najprv som si myslel, že to môžeme nejako urovnať, ale keď som vás tam videl spolu. Keď sa vám Lenkin tanec páči, no tak dajte like, samozrejme lajčík. A blížime sa ku 10 odoberateľom, takže budem rada, keď dosiahneme niekedy aspoň 20 odoberateľov. Aspoň 20. No, kúkam, Lenka zase tancuje fakt. Lenka, mohla by si prestať tancovať? OK. Ale keby som bol vedel, aký priateľ sa s teba vykľuje, nebol by som sa trápil. Počkaj, ešte chvíľu. Ja, medzi tým sme sa dostali už až tu, takže toto bude zaujímavé. Tamto. No dobre, ideme po schodoch. Tak kúkajte, ľudia. Toto bol chyták, pretože... Dobre. Stage 2. Takže ľudia sme v stage 2.
Tu je nejaký škračok vedľa mňa, Lenka. Takže ideme na to. To dvere. Takže... kde sú tie dvere? Toto by bolo na dlho, takže pôjdeme o 2 levely ďalej. O 2 stage ďalej. No, dobrý, to musíme tu. Dobrý deň. Viete, čo by ma zaujímalo, ľudia? Prečo mám väčšiu prdel než Lenka? Môžete mi to takto vysvetliť? Dobre. Toto sa vám ukáže, keď nedáte odber. Daj odber, inak chcipneš. Dobre, ideme, dobrý deň. Teraz hovorím, máš odber? Keď hej, to tak, môžeš vyhrať to, že si so mnou zahraješ a môžeš byť na YouTube, takže samozrejme oplatí sa dať ten odber. Tak sa oplatí dať ten odber. No, to teda, súhlasím. Ale že fakt súhlasím. Jak povedala Lenka, no tak sa oplatí dať odber, takže... Ja... Lenka sa mi smeje. No. Že nevravím, že sa mi smeje. Tak. Počkajte. Takže toto video tu končí. Nezabudnite dať čo? Like. Aj odber, samozrejme komentár nejaký, aký cíti. No a samozrejme dúfam, že sa vám toto bude páčiť, toto video. A čau. Čau.